teraz. Takže my sa chceme vás opýtať, že vlastne to je taká anketa, že aké časopisy čítaš? Tak ja, porno. Čo je dobre pre môj štýl? Tam, kde je rytmus a veľa dobrých chlapcov. Áno. A ešte? A ešte čítam Báčo, čo sa dá. Áno, a ešte? A už nič. A ešte sa spýtajte niečo. A ešte mám rád také pekné kočky, jak ste vy. Ja. Ale to nie je pravda, my nie sme pekné. A mám rád všetky pipky na svete, ktoré sú pekné. Ale to my sme jednotky. A ktoré majú krvi funky. Tak to mi neviem. Ale ona má v krvi funky, táto. Ukáž Zuzi. Ukáž svoje funky. Ne, ešte sa pýtame otázky, že čo tancuješ, aký štýl? Hip-hop, breakdance. Tak daj, tak niečo nám ukážte. To bude v telke, hej, tak dávaj. Á, sme telke, a nie som sprostý, no, to som nahovorený, a tak sprostý nie som, však to je obyčajná kamera, má to 1 megabajt, má to 7,1 megabajtov. To bude detská televízia, vieš? My sme z detskej televízie. Lebo tam posielajú sa záznamy z ulici a my tam posielame náš záznam. To je ľudkačka. Tak zabrekujte. Pozdravujem všetkých vagabundov z ulice, všetkých trokárov, vagabundov a ešte aby som nezabudol. Pozdravujem môjho brata Mira a všetkých do ulic, aj celú chalmov pozdravujem. Dobre, a potom nenadávaj, lebo tu budú aj deti pozerať. Neboj sa, nenadávam, ja taký nie som, ale ja som slušný, prečo tak, ja som jeden z tých, ktorý je slušný, no. Áno, a tak nám zatancujte niečo. Zatancovať? Iba jeden taký daj. Taký jednoduchý taký. Taký jeden čak. No. Do telky. Au. Ale... Stačí? Šikovný. Ešte niečo viem. Čo? Dobre. Dobre. Tak toto uverejníme. Ešte aj tak potom, viem, ale už tam je. Potom tá televízia bude na všetkých billboardoch, tak sa možno tam nájdeš. Na všetkých billboardoch? Ukončí to. Tak to je koniec.